proste prvé takey, ktoré boli, takto to je proste, čiže taká veľká realita. Ťažko sa to vysvetľuje pre ľudí, ktorí celkom nerozumejú, ako vzniká nahrávka, ale môže vznikať aj tak, že to prehrávaš 1000-krát, vyrovnávaš to cez všelijaké software a môže vzniknúť aj tak, že to zrazu nahráš a už to je. A to je ten prípad. Teraz už sú naši poslucháči zrejme tak správne nažhavení na to, no veď už to pustíme, ja len poviem, že v októbri MTS Small chystajú aj akustické koncerty, potom v Prahe s Lúčnicou vystúpia, čo bude určite veľká sláva a my si dovtedy o tom viac s Ivanom ešte povieme. Takže ďakujeme, že si prišiel predstaviť túto pieseň.